Čaute, moje meno je Bob a dneska si zahráme na tom serveru a dáme si takú inú menu. Jejda, to je táto super menu. Tu sú idú dva týmy modrý versus červený, blablabla. Uvidíte sami. Rýchlo, teraz musíme stavať obranu. Jestli robíme. Šipom sa dá nepriateľská obrana zničiť. Aby sa neboli dementi. Ne, dá sa tá vlna dopadala. A tak môžeme začať snajpovať. Tu hlavne lukostrelci by mali vyhrávať. Ja ideme do útoku. Víťazí. Bitch. Yes. Už prehrávame, teraz to nie je dobré. Tak, osnajpujem. Ten je dobrý. Zabili sme ho. Asi sme ho zabili. Táto hra je dosť dlhá býva, takže to je... Sústredíme. Sniper. Pizdovici. Ja to odhadzuje. Ja nemôžem ísť na ich stranu. A vyhrávame? Nie, prehrávame. To už nie dobre, Teraz je čas na stávanie. Ja si neviem. Tak ale, toto čo? To bolo čo? Ako toto? Zrazu. Naozaj jestli budeme si kupovať kity a možno si kúpime aj vy. Počkaj, dáme, že what the fuck? 4, what the fuck? Top. No a teraz Reflex. So we have Red One Dugan. Tak rýchlo spojíme. Máme gemov, gems 45%, iba tak veľa gemov. Rýchlo si zvolíme červený tým. Asi sme poslední, kto tam je. No ale my sa vrátime až keď budeme plývať, ale asi bude to len pár sekúnd. Tak ak títo mineplex.eu tento server sa volá eu.mineplex.com. Tak je to na všetky, je to len na originálky. Áno, ja som originálka a mám časný červený tým B. Ale to nebolo. Toto je táto mapa. Tu červení vyhrajú. Alebo povedzme takto. Toto asi nepôjde. Ale vlastne ja idem semka na druhú stranu, dáme a páni, toto bude bitva, piče. Ale už len pár sekúnd a my to rozpútame tú vojnu. Samozrejme.
No, kto vyhráva? My prehrávame! Prečo vždycky, keď si niečo zvolím, tak to prehráva? Ale je to vždycky, väčšinou. To býva u každého youtubera. Čo si vyberem, tak ten tým väčšinou prehráva. Ale nie je pravda, že prehrá. Nekedy ale prehrá, to bude možno, že jo bože, dobre, trafili sme. Teraz si že to nezmeníme, lebo to je také skore. Ja si aj trafajú, jak nemám. Ja. Dobre, tak to už dáme. Tak to už prehrávame. Dobre. Teraz náš šmát pláne zachránil tak trochu. Ale potom nás už zase aj popraví. Víš? Ako? What the fuck? Koľko máme gemov? Ale 56 gemov, to už je gratulácia. Plus 1 gem za 3 killy. Dobre. Ale my sa vrátime pri ďalšej hre a poslednej. Pokračujeme. Do tretice všetko dobré. A sme červení a vyhrávame. Fakt, musíme teraz autočí. Staň! Nedá to nechceme poslať toto. Super. What the fuck, toto nechápem, toto nic nepochopím. Rýchlo. Aha, a nám sa teraz rozšírilo pole. Yes. Na každý kill sa rozšíri asi pole. Ale ja som to chytal skôr ako on. Ale určite vyhráme. No, ale to sa uvidíte v ďalšom videu.